Jo, zdravím vás všetkým, máme Mr. Dan a dneska je tam nového videa. Dnes to bude ako sme hrali s Facebookom zombie mod vo Fortnite. Áno, počujete správne, zombie mod. A zoberte si niečo dobrého k jedlu a pitiu, aby ste si maximálne užili toto video. Ešte pred videom chcem upozorniť, že Facebook nebude počuť až do 4. minúty a 4. sekundy. Približne kde tam. Čiže ak chcete počuť Facebook, tak môžete rovno si skipnúť tam, ale nemusíte mňa počuť. Čiže užite si to video a môžeme sa na ňo vrhnúť. Jak môžu mať niekde 2 milión high score, chápeš? Proste. Ja tomu nechápem, oni sú takí tryhardery v tom. Jo. Dáme, dobre, najprv dáme, okej, okay, prvá vec. Dáme si hard. Počkaj, čo je toto? Casual, default way playing includes no modifiers. OK, takže počkaj, takže najprv dáme casual, potom dáme frosted a potom zoned. Jop. Uuu, level 1. Kámo, toto je easy. Requires 3 chuck splashes, ja chci. Jak sa to otvára ináč toto, ty vieš? Ten bunker. Jo, ty generátory, že? Nice, sick. Ja si zoberiem mečka, môj meč je mega easy. Díky. Ja mám sílu. Vra, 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 vrum, vrum. Tu? Ja mám peniaze. Lol, ja som toto šutil do steny. Kamo, toto je mega easy. Kamo, poď. Blade. Kamo, ja som čistý Blade, kápeš? No to bolo easy. Ale to? Ale... Nice, let's go. Ale ty môžeš to mať kreatíve, ten meč. Or generator speaks, let's go. Ja to urobím, počkaj. Epic moment. Tada! Oh my god. Ja kupujem všetky trapy. To je... Kapej? Lol, ty si to zastakoval všetkých zombíkov. To čo je? Ukáž? Ja som Thor! Počkaj, môžem to... Ja to môžem chargeovať, ukáž? Počkaj, ukáž? Kúkej. Ale toto je viac OP na melee, tak vidíš? To je strašne rýchle a toto kúkej. To není až tak OP, toto je mega OP hlavne na čaržovanie, kúkaj. Počkaj si. Počkaj, ja nahnám na seba tých zombíkov. Kúkaj. You see me rolling, boom! Kúkaj, boom! Kámo, tak to je broken, toto keby pridali do Battle Royale, kámo. Oh, som dead, počkaj. Me! Ha! Bunga! Je to strašne OP. Ale bude ťa počuť v tom videu? Ty to nemáš nastavené, ty si v party chate sme. Kámo, celú dobu. Kámo, vy ste nepočuli Taser, to je vynikajúce. Jaj, to bolo sranda. priprav sa na to. Za 200, randomnú vec, random no. Item, ja to idem kúpiť. No čo máš? No to si len, ešte. No poď kamo, poď, hazard.
Dávaj, dávaj. Kámo, ja mám zlaté stingerko len tak hazard za 200. Oh my god, to je mega good náhada. Ja nejdem. Ne, ja mám jedno HP. Ja to zvládnu, pohoda, pohoda, ja to zvládnu. Ne! Oh, tu sú hapka, yes, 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 tu sú hapka. Oh môj bože, okej, okay, dostal som nejaké healing boost mám, let's go, let's go. Oh môj bože, oh môj bože, oh môj bože. Oh môj bože, som dead, je to official, som dead. Oh, ne, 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 možno, klač, easy, kámo, easy. Kámo, dobre, tak to bolo až príliš close, hej, nebol to hard, kámo, to bolo, ale to bolo mega easy. Kúkaj. Ja si tady tancujú. Oh môj bože, to je až príliš easy. Ježiš, kúkaj. Oh, ne, Fizu, dal oni. A ty si mi dal práve 60 damage. Rýchlo ťa resnem. Hovorím, kamo, ja to klačnem, lebo ja som príliš dobrý v tejto hre. My si môžeme kúpiť to, fast, quick heal. Quick heal, ja si kúpujem quick heal. Ja mám heart attack. Ja som si kúpil to, quick heal. Ja si taky kúpim quick heal. Quick heal je taká vec proste, že kamo ti to dá strašne veľa HP. Potom som na týchto otravných zombíkov skapal proste, lebo som bol chvíľku AFK, len som niečo išiel urobiť a už ma zabili. Run. Tak utíkaj, ja som dead. Koľko zachráni to mnou? No, ja som dead, rýchlo, kamo, musíš, ja som dead. Ja si... Keďže som to už neprežil, tak vám tu mám len krátky zostrih, ak to Fejzura tlačoval, lebo nechce sa mi tu veľa dávať Fejzuru, takže... Jako bez na život ďalší round, myslím. No dúfam, kamo. Ty čo máš za zbranie, daj... Ďalej, proto si nepo. Po tomto Fejzru išiel level 20 na 10 minút, čiže uvidíte, ako tento level dopadol. Tam som sa... Zlatý? Jop, jop. Á, jo, pohoda, kamo, pohodička, kamo. Potom tu Fejzru vymyslel najlepšiu taktiku a to len utekať okolo a... Uvidíte, aké to bude účinné. Kámo, čo to je? Running simulator, kámo. A dáme tu timelapse, asi dám tu timelapse. Ja som myslel ten airstrike. Teraz. GG. Level čo? Ďalší round. Co to je? Tu vám to len veľmi zrýchlim. Fejzura zas utekal dookola a potom sa stalo toto. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a koment a to. A ešte keď chcete part 2, tak napíšte do komentárov part 2, takže vidíme sa v ďalšieho videa a čaute.